Takže, dámy a pánové, dneska budeme hodnotiť kanály ľudí. Sice, keď idem do príspevkov, tak božiaľ ste mi nič nenapísali tu na. Ľudia, plánujem niekedy urobiť video o tom, že hodnotím kanály. Môžete mi napísať do komentárov a možno vás ohodnotím. Napísal mi to iba jeden typek, Jano Janíček. Toho môžem ohodnotiť. Takže sme tu na. A akože docela dobré meno, Jano. Hore máš docela fajn, akože je toto urobené, že subscribe, Jano, subscribe, super. Tu máme nejaké videá. Ktoré máš najpopulárnejšie video? Football song, kúkneme. Počkajte, ja vám tu ukážem. Zpívejme, přátelé, po roce Champions League přichází, PSG to vyhraje. Neymar kope z rohu, centr, Mbappé dá hlavičku, nahraje ti Messimu přímo na držku. Jo, Champions League přichází, zpívejme, přátelé. Dosť akože v pohode, musím povedať. Keď sa kúknem na tvoje najnovšie video, to je, že start Majer SMP. Dobré ráno, tady Jáno, já vás vítám u odpalování. Dobrý pozdrav, musím povedať. Rakety a vyrábění rakety. Dneska se toho bude dít opravdu hodně. Bude to historicky první let do vesmíru na celým Majer SMP. Pojďme se společně na to podívat, ale předtím bych vás poprosil, dejte like a odběr, aby ta raketa To má pravdu, dajte mi like a odber. mohla odstartovat, protože ta raketa neběží na jen takhle nějaké palivo, ale na lajky a odběry. No, takže mi dajte odber a like. Pokud vám video bude líbit, nebo máte svůj názor, napište do komentářů my. Tak jistě ví, že sklad už máme tady postavený. Dobre to je, akože dobre to predstavuje. A dobre, celkovo by som tento kanál ohodnotil 6 z 10. Ne, možno 8 z 10, 8 z 10. Dobré ráno. Nemá to zlé, má to docela dobré. Keď sa kúknem na zoznamy tu máš, to je super. Príspevky dávaš, shorty asi dávaš. Dobre, takže 8 z 10 hodnotím tento kanál, ideme na ďalší. Ako ďalšie? Tu mám ďalšie dva kanály. VOP a ešte Denny D8. Kúkneme najprv na Dennyho D8. Takže Denny Hyper. Nemáš tu žiadnu máš tu dobrú profilovku, ale tu hore nemáš nič takého. Takže mal by si sem dať hore niečo, že dajte odber a like, niečo také. A máš tu nejaké videa o Minecrafte, máš tu iba videa a shorty, naživo nenatáčaš. Druhý Speed Bridge, kúkneme. Diagonal Bridge. Dobrá hudba, dúfam, že nebude copyright. Máš to docela v pohode. A kúkneme sa na nejaký tvoj short, ktorý tu máš. Dobrý den, dneska si to necháme pro sebe, takže běžte i hned na to. Čo to má akože byť? Dobrý den, dneska si to necháme... Akože nechcem ťa urážať, ale nič moc. Kúkneme sa na tvoj najpopulárnejší short, 5000 diamantí. Aha, a tu narobíš takto, docela v pohode. A ešte, ježiš, to je môj kanál, dobre. No, takže tento kanál by som ohodnotil tak 6 z 10. Akože je to veľa vecí, čo môže zmeniť, ale inak fajn.
Dobre, ideme na ďalší kanál. No, stala sa nečakaná vec, typek nenatáča, ale má 47 odberateľov. Nechápem, ako má to dokonca aj dobrú túto vec, neviem, ako sa to volá, dobrú profilovku, ale akože dobre, to nemáš tu videa, takže 0 z 10. Dobre, ako ďalšieho tu máme mať, to je Genius. Má tu nejaké videá. Nemá to tu nejak zoradené, ani nič. Takže proste sa kúchnem na nejaké jeho video. Plants vs. Zombie. Pred 3 rokmi. Nevadí, akože stále to hodnotím. Píše, že čo máme naľavo. Naľavo hore, čo máme tie karty. No tak to tam vlastne píše počet slniečok, že koľko stojí jeden. Aha. Nič to akože nie je to zlé, ale môže to byť aj lepšie. Dneska si ideme zahrať zase hru Space Flight Simulator, lebo pri mojom prvom videu, ktoré malo výjsť na môj prvý kanál, sa mi nejakým zázrakom sa mi zmazalo. Neviem, prečo sa mi to stalo. Bohužiaľ sa mi zmazalo. Tak teraz ideme si to postaviť ešte raz. Ideme vlastne obletiť. Dobre, akože doslova v pohode kanál, máš tu profilovku, máš tu aj toto. Akože tomuto kanálu by som dal tak 5 z 10. Nemáš tu akože také nič, že videa tak. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Čaute. Napíšte mi do komentárov, koho by som mal hodnotiť na budúce. Čaute.